Takže tieto vozidlá tu máme. Máme tu inak nádherné auto, ktoré používala nemecká a holandská diaľničná polícia. A to keď uvidíte, tak to podľa mňa padnete na zadok, lebo keď si predstavíte, že niečo také by malo jazdiť u nás na Slovensku, tak to by sme všetci asi jazdili pomalšie na tých diaľniciach, keby sme tieto auta mohli vidieť. No a čo to je tak auto, ktoré už prišli? Nancy Rally, to je veľmi dobrá správa, pretože je stanovený určitý východ, určité prejazdy. Keďže ide o rally a nie prehliadku, tak tí vodiči musia dodržiavať isté limity časové. Tak tu už je to asi jedno, ale napríklad na tej Bezinskej Babe sa tam hodnotia rôzne veci a ešte raz.
posádka, ktorá týmto vozidlom reprezentuje rok 1968. Toto Porsche Targa, ktoré je na rampe, tak to je to vozidlo, o ktorej som hovoril, že používala nemecká a holandská diaľničná polícia v špeciálnej verzii.